Bicykla mali rabkáč z ceglika od jogurtu. A ako vtedy ľudia bývali, zistíte v Kežmarku, kde dali dohromady repliku socialistického bytu. Je to priam výprava do minulosti. Obývačka, kuchyňa, kúpeľňa, 50. a 60. roky minulého storočia. Toto je dobová umývačka riadu. V tejto nádobe sa umýval špinavý riad a v tejto nádobe sa oplachoval. Ďalším hitom tej doby bol Dederon. Gazdníky to mali úplne jednoduché. Vyprali košeľu, vytriasli ju, zavesili na šnúru a nemuseli ju v podstate ani žehliť. Ukladala peniaze na vkladnú knižku, dnes ukladá potraviny do novej chladničky. Hlásal jeden zo sloganov: jednoducho, čo exponát, to príbeh. Mnohí z nás používame pojem halabala, ale málo kto si uvedomuje, čo to vlastne znamená. Je to meno jedného architekta, pedagóga, ktorý navrhol aj takéto nádherné kreslá. Všade, kde sa len pozriete, retro, ktoré rozdáva radosť ešte aj dnes. Dobová literatúra, legendárne cvičky, aj drevené natáčky. Pobavili nás reakcie niektorých návštevníkov, ktorí tu prišli a hľadali vlastne tú výstavu, kde sa nachádza. Neuvedomovali si, že sú už na nej, keďže doma sami takúto obývačku majú. Starší chodia spomínať, tínedžeri môžu prísť na hodiny dejepisu a nie jeden zahraničný turista v Kežmarskom múzeu pochopí, ako žil šťastný socialistický občan. Na svoje detstvo či mladosť spomína každá generácia inak, no predsa nás čosi spája. Máme pritom rovnako zasnený pohľad a občas aj motýle v bruchu. Marek Nenčák, televízia Markíza. Takže otázka, čo z toho ste si pamätali vy, už nie je aktuálna, pretože pred chvíľkou Majka povedala, jej to mala moja babka. Peter, ty na čo si reagoval? Ja som len pozeral, že koľko toho spoznáš. Ja som poznal všetko. Uveď toto. No dobre, čo nové v športe, Peťo?